Dnes vám predstavíme dedinu, ktorá leží v susedstve krajského mesta Trnava. Za ostatné roky sa počet jej obyvateľov rapídne zvýšil. Stále je to však veľmi tichá obec. Staršie generácie tam odchovali na bálešoch. Čo to je? To sa dozviete v reportáži. Prvá písomná zmienka o obci Bohdanovce nad Trnavou je z roku 1332. Na Slovensku sú 3 obce s podobným názvom. Naša obec, potom sú Šarišské Bohdanovce a vlastne Bohdanovce pri Košiciach. Niekedy v ich dedine hľadajú človeka, ktorý tam nebýva. Vysvetne, že vlastne je to z Bohdanoviec úplne iných. Keď si vlastne doručovatelia nevšimnú poštové smerovacie číslo, dostane sa pošta k nám koľkokrát, niekedy aj balíček. Zaujímavosťou tohto rímskokatolického kostola zo 14. storočia je to, že v jeho múroch je zamurovaných niekoľko delostreleckých guľ, ktorá pochádza z roku 1623. V tom čase sa tu ukrývala cisárske vojsko časť Lidietých v Bach a Gabriel Betlem, sedmohradský vojvodca, chcel proste týchto vojakov zajať, dal telami strieľať z 3 strán na kostol. Po takmer 300 rokoch zasa vojaci strieľali na kostol. Tu je delostrelecký granát, ktorý v roku 1918 strelili maďarskí delostrelci. To je len, on bol vystrelený, opakujem, on má ryhy, že bol cez hlave vyšiel. On je vystrelený. Boli preto zamurované, aby ostali ako pamiatkou. Pred 15 rokmi na tomto mieste bolo smetisko. Obec ho dala vyčistiť a vznikla tu nová bytová výstavba. Pribudlo do obce 400 nových obyvateľov. Čistúčko, ľudia sú tu normálni, žiadne problémy sú tu není. Bývam sa nám tu veľmi dobre, zveľaďujem to, pretože ma baví záhradka a chcem, aby sa to páčilo aj ostatným ľuďom. Tradičným jedlom v Bohdanovciach nad Trnavou sú báleše. Jedlo sa väčšinou kysnuté cesto a z toho sa ľahko spravili báleše na celý plech. A čo sme doma mali, to sme tam dali. Ako príloha k kyslým polievkám sú slané, smotanové alebo cesnakové. A potom po obede ešte ako príloha môžu byť sladké so všetkým ovocím, ktoré doma máme. Ale strašne to dzetom chucilo a vlastne na tom tí rodziny vyrastali, že to teda bolo lacné. Z obce Bohdanovce nad Trnavou Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.